Dobrý deň prajem, moje meno je Marek Michalák, ja vás vítam na dnešnej prezentácii spoločnosti Forever Freedom International. A mojou úlohou dnes vás bude informovať o globálnom ekologickom projekte, ktorý táto spoločnosť rozbieha dneska už po celom svete. A na čele tejto spoločnosti, alebo tohto projektu, sú dvaja ľudia, Randy Ray a Wendy Lewis, ktorí už dodnes pomohli skutočne mnoho ľuďom zmeniť si svoj život. A práve o tomto sa budeme dneska rozprávať, o jednej obrovskej príležitosti. Dozviete sa informácie o novej technológii, ktorá bola vypustená z armády. A vieme, že čo všetko vyšlo z armády, dneska používa celý svet. Opäť sa história opakuje s tým rozdielom, že majú na to možnosť profitovať bežní ľudia, nie iba veľké nadnárodné korporácie alebo veľké spoločnosti. Dostali šancu bežní ľudia zmeniť si svoj život. A to práve vďaka našim majiteľom, ktorí nám dali túto príležitosť. Ja osobne fungujem v tomto projekte už 3. rok, teraz budem mať výročie v apríli. A práve s tou spomínanou technológiou ma oslovil raz môj známy na káve a povedal mi: Marek, daj si tento produkt do paliva predtým, ako budeš tankovať. A pýtam sa ho, že no dobre, a povedz mi teda aspoň niečo bližšie, čo mi to má spôsobiť. Nepýtaj sa, daj mi za to 55 €, máš to na 4000 litrov paliva a jazdi, uvidíš. Hovorím, dobre, ešte raz sa opýtam, tak povedz mi, čo teda aspoň skrátke môžem očakávať. Tak auto ti pôjde trošku lepšie, bude ti trošku menej dymieť, niečo usporíš na palive, proste nejakým spôsobom to musíš pocítiť. Ja som s tým veľmi spokojný a isto budeš aj ty. Povedal mi, že na prvú nádrž si mám dať 1 ml na 10 litrov paliva a potom každú ďalšiu nádrž už 0,6 ml na 10 litrov paliva. Zdalo sa mi, mne osobne to extrémne malé množstvo, ale dal som na jeho radu, videl som, že je z toho veľmi nadšený, takže mu to asi funguje, tak som to začal používať. Vtedy som mal na mojom aute nabehaných okolo 87 000 km. Je to Renault Laguna 2 liter DCIčko, naftový motor, 150 koní. A po prvej nádrži som nezbadal nejako nič extra. Dal som vlastne to dávkovanie 1 ml na 10 litrov paliva, vyjazdil som, nezbadal som nič, lebo aj mi povedal, že možno to nebude hneď po prvej nádrži, kým tam že vraj nejaký čistiaci efekt prebehne. Dal som druhú nádrž, taktiež sa nič nedialo, dal som tretiu nádrž, tam som prejazdil zhruba o nejakých 50 km viacej na tú celú nádrž. Tam si hovorím, že to není až taká významná úspora, aby ma to malo nejakým spôsobom ohúriť, pretože možno som to ja nejakým spôsobom ovplyvnil, že som nejazdil tak rýchlo ako bežne. Tak som testoval ďalej, 4. nádrž zhruba to isté, 5. nádrž to isté a na 6. nádrž som prešiel o 150 km viacej ako bežne. Tam som ostal naozaj ohúrený, pretože čakal som hociakú úsporu, ale že by som o 150 km nabehal viacej, to sa mi v živote nikdy nestalo. Bežne som na tom aute vždy prejazdil tých 800 km, ale vtedy som mal 950 km. Mne sa zdalo, že tá ručička, čo ukazuje koľko je v nádrži paliva, že normálne zastala miestami. Ten chod motora, ako sa zmenil, mal som miestami pocit, že sedím úplne v inom vozidle. To bolo niečo neuveriteľné. To si myslím neprehľadne nikto. Tam, kde som chodil bežne do kopca na 3, dal som 4 a to auto krásne ťahá z nízkych otáčok bez toho, aby to drblovalo, triaslo motorom, že nevládze. Ten chod sa úplne zmenil. Mal som skutočne pocit, že ten výkon, ten náraz bol ohromný. A tá úspora, to ma samozrejme taktiež veľmi zaujalo, pretože vzhľadom na to, že dávka tejto technológie na jednu celú nádrž vyjde zhruba okolo euro 50, a mne tá úspora predstavovala 20%, čo bolo okolo 13 € na jednu nádrž, v podstate za euro 50, čo som to nadávkoval do paliva. Takže tam som si povedal, že to asi na tom niečo bude. A mal som ísť na emisnú kontrolu v tom období, tak si hovorím, že super, fajn, aspoň zistím, či mi to auto aj trošku menej dymí, ako mi povedal ten môj známy. Prišiel som na emisnú kontrolu, chlapek mi dal sondu do výfuku a išiel k tomu počítaču. Pozrel sa tak na mňa divne, si myslím, že možno niečo dobré.
išiel naspäť tomu výfuku a skúšal, či tá sonda je tam dobre daná. Išiel naspäť zase k tomu počítaču a toto asi 3-krát urobil. Už sa tváril tak trošku nespokojne. Tak potom mu to nedalo. Zavolal ma k tomu počítaču, že poďte sem na chvíľku, ja vám musím niečo ukázať. Ja som prišiel k tomu počítaču, kde udáva tie emisné normy a ten počítač vyhadzoval formulku: skontrolujte, či ste dali sondu do výfuku. Ja sa na ňu pozerám, že dobre, a čo teraz? Nevyznám sa moc v tej emisnej sfére, tak mi povedzte vy. Čo vám mám povedať? Vy nemáte podľa tohto prístroja žiadne emisie. Hovorím, že ako nemôže mať emisie. Dávam tam síce jednu technológiu, malo mi to trošku menej dymiť, ale vy mi hovoríte, že nemám žiadne emisie, tak ako nerozumiem. Ani ja nerozumiem, proste ja vás nemôžem ani odtiaľto pustiť, pretože na protokoli musia byť nejaké hodnoty. Tak viete čo, skúste trošku schladiť motor, vypnite ho na 10 minút, tak mi poradil. Tak som vypol, 10 minút sme počkali, kým sa motor schladí, že vraj potom prebehne trošku nekvalitnejšie spaľovanie záchladna. Tak po 10 minútach som ten motor naštartoval a zhruba na tretí krát sa mu podarilo namerať hodnotu 0,01 CO dymivosť. O 90% som mal menšie emisie na tom aute než z predošlého stavu. Dneska mám na tom aute nabehaných cez 200 000 km a kedykoľvek, keď to niekto chce vidieť na vlastné oči, viem pristaviť to svoje vozidlo a uvidíte, že tí ľudia majú problém namerať nejaké hodnoty. A to nie je iba moje auto, ale starý favorit, Škodovku, už je proste mnoho tých aut na svete, aj tu na Slovensku, kde ľudia túto technológiu používajú. A aj vy poznáte, aj ľudia, ktorí vás tu pozvali na tú prezentáciu a už používajú dlhšie túto technológiu, kľudne máte možnosť to vidieť na vlastné oči. A to, keď som ja videl na vlastné oči prvýkrát, tak to bol taký impuls pre mňa, že sa mám pozrieť bližšie na tú technológiu, pretože si hovorím, že takýto produkt, ktorý šetrí 20% na pohonných hmotách pri dnešných cenách za tie paliva, čo aj pred 3 rokmi, keď som sa oboznámil s tou technológiou, bola veľmi významná úspora, si hovorím, tak to sa naozaj oplatí, to je bomba. Produkt, ktorý znižuje 90% emisie, z hľadiska ekológie si hovorím, tak asi to musí mať výrazný dopad na životné prostredie, keď to bude veľa ľudí používať. Výkon, ako sa mi na tom zdvihol, mal som minimálne pocit, že mám o 15 koní viacej na tom aute, to je niečo geniálne. Hovorím si, takí pretekári alebo ľudia, ktorým ide hlavne o výkon, tak to je tiež bomba produkt pre nich. A vtedy som sa pozrel bližšie na tú príležitosť, ktorá je za týmto a dozvedel som sa, že tento produkt nie je aditívum. Pretože na trhu máme aditíva do nafty osobitne a osobitne do benzínu. Tento produkt je tzv. Biokatalizátor. To znamená, že ho vieme použiť ako u nafty, tak u benzínu. Je to úplne jedno. Pretože nemeníme vlastnosti paliva touto technológiou. Palivo, keď si to viete predstaviť, má za úlohu iba preniesť túto technológiu do spaľovacej komory a keď to horenie tam nastáva, tak vtedy sa tie zložky aktivujú a začne sa vytvárať tzv. Mikrokatalytická vrstva po celom objeme spaľovacej komory. A to je práve to. Ako náhle je táto vrstva vytvorená, tak plynú všetky výhody z toho, pretože tá vrstva má za úlohu udržať teplo v spaľovacej komore, to znamená, že ten výbuch je väčší, efektívnejší a samozrejme to spaľovanie nastáva o mnoho čistejšie ako predtým. A za tie zložky, ktoré obsahuje táto technológia, respektíve tá vrstva, ktorá sa tam vytvára z tohto produktu, dostali dvaja vedci v roku 73. Nobelovú cenu, Ernst Otto Fischer a Jeffrey Wilkinson. No a vieme, že dodnes je Nobelová cena to najhodnotnejšie ocenenie, ktoré sa udeľuje. A táto technológia ju má. Možno si hovoríte, že keď od 73. roku už je táto technológia vymyslená, prečo až teraz sa to dostáva ku nám do sveta? No je to z jednoduchého dôvodu. Tento produkt bol 30 rokov využívaný aktívne v americkej armáde. A vieme, že čo vyšlo z armády, či je to mobil, či je to GPS-ko, či je to mikrovlnka, dneska to používa celý svet. A už mnohí si bez toho nevieme svoj život ani predstaviť. A táto technológia bola dlho utajovaná v americkej armáde, pretože vieme si predstaviť, čo by sa udialo, keby pustili niečo do sveta už v tých rokoch, čo šetrí 20% na palive. Bola by to obrovská strata pre ropné spoločnosti. A z hľadiska ekológie boli práve
preto nútený pustiť tento produkt do civilného sveta, aby sa globálne eliminovali emisie. Pretože verte mi, 90% je brutálne množstvo a my vieme, že s touto technológiou spôsobíme ekologickú revolúciu. S produktom, ktorý dneska každý potrebuje, koľko jazdí na svete aut, lietadiel, motoriek, je to veľmi žiadaný produkt. A keďže ľudia budú šetriť, majú veľký záujem o tento produkt, tak zároveň budú vypúšťať menej emisí. A to je to podstatné v tomto projekte. Spoločnosť FFI má celosvetový patent na túto technológiu. Nikde inde na svete sa tento produkt nedá kúpiť ani nejakým spôsobom zohnať. Len cez túto spoločnosť. Randy Ray, čo je majiteľ, ktorého ste videli na začiatku slajde, pracoval dlhé roky pre výskumné stredisko NASA. Vymyslel špeciálny software na odpaľovanie raketoplánov a práve preto dostal možnosť dostať túto technológiu do civilného sveta. No, vieme, že NASA je úzko spätá s americkou armádou, takže tam je prístup k týmto technológiám. A vymyslel na to systém, podľa ktorého vie ísť úplne každý. O tom si povieme za chvíľku. Taktiež táto technológia je poistená až do výšky 4 miliónov dolárov, preto je taká vysoká, aby sa ani veľké spoločnosti, kde sú naozaj tie stroje drahé, ako napríklad lodné prepravy alebo letecké prepravy, aby sa nebali použiť túto technológiu, respektíve ju otestovať. Taktiež máme tento produkt registrovaný v EPE, čo znamená Environment Protect Agency, čo je najprísnejší národný úrad na ochranu životného prostredia Spojených štátov amerických. A produkty, ktoré sú registrované v tejto spoločnosti, to nájdete aj z druhej strany na produkte, keď sa na to bližšie pozriete, tak zo zákona podliehajú záruke nových vozidiel. Isto to poznáte, keď máte auto v záruke, tak výrobcovia tam jasne zakazujú používať iné produkty, než tie, ktoré vám určia oni. My dneska vieme, že je to len a len ich biznis. Ale my verejne vo svojich servisoch vyhlasujeme, že používame tam takúto technológiu. Samozrejme, že budú nejaké rečičky okolo toho, to je bežná vec, ale zo zákona to si môžete nájsť aj na internete. Produkty, ktoré majú EPA registráciu, tak podliehajú záruke. Nikto vám nemôže zrušiť záruku na vaše vozidlo. Aj keď tam dávate iný prípravok, než tie, ktoré vám odporúčajú oni. Pretože tá EPA registrácia je veľmi vážená v tejto sfére. Takže skúste sa o tom informovať. A je to veľmi veľká výhoda pre nás, spotrebiteľov, pretože konečne môžeme dať niečo do svojho auta, čo uznáme my za vhodné a nie, že nám bude niekto určovať, aké produkty tam môžeme dávať. Taktiež tento produkt prebehol rôznymi testovacími zariadeniami, ako je napríklad slovenský Slovnaft, odkiaľ máme podrobne vypracovaný test. Americký Caterpillar, slovenská spoločnosť na výrobu armádnych strojov Way Industries, Bosch, nezávislé tribotechnické laboratórium z Čiech. Taktiež dole vidíte Yang Ming, čo je najväčšia prepravná lodná spoločnosť na svete. A táto spoločnosť má exkluzívnu zmluvu o používaní MPG technológie so spoločnosťou FFI. A je to celosvetovo taká najsilnejšia referencia, akú zatiaľ máme. Pretože tie kvantá toho paliva, ktoré tam spotrebovajú, to je naozaj neuveriteľné. A tá úspora, ktorú dosahujú, sa pohybuje okolo 13%. A už pri tomto množstve, pri takomto čísle sú to pre nich miliónové úspory mesačne. Taktiež tie informácie, ktoré ste tam videli, tie testy, celú dobu v pravom rohu v slajdoch uvidíte webovú stránku, kde sa dajú potom tieto informácie naštudovať. Je tam toho veľa, nemáme na to naozaj veľa času, takže potom v kľude sa na to môžete pozrieť. Taktiež existuje na svete relácia World Business Review, ktorú vedie generál Norman Schwarzkopf, vidíte ho po pravej strane. Tento človek mimochodom vyhral vojnu v Perskom zálive, možno ho niektorí poznáte. A tento človek vedie túto diskusnú reláciu. Pozval si tam nášho majiteľa Randyho Raya, ktorého vidíte v strede. A po pravici Randyho Raya sedí pán v okuliároch menom Jerry Lang, ktorý je jeden z dvoch najuznávanejších expertov na spaľovacie motory vo svete. Je držiteľom 17 patentov a z toho 13 sa týka práve emisí. Je konzultantom pre spoločnosti ako je napríklad Shell, Chevron, Texaco, Mobil, Kraft. Sú to z 90% najväčšie ropné firmy na svete. A tento človek, keď otestoval našu MPG technológiu,
tak sa jasne vyjadril. Neexistuje čo i len podobný produkt na tejto planéte, ktorý by spôsoboval také výsledky ako naša MPG technológia. Či z hľadiska úspory na palive a taktiež z hľadiska zníženia emisí. A je to jediné možné riešenie na globálny ekologický problém. Takto znie jeho vyjadrenie a keď otestoval tento produkt, tak sa zároveň stal konzultantom aj pre našu spoločnosť FFI. Takže je to veľmi významný pilier pre našu firmu a viete si predstaviť, keď máme takúto kapacitu pri sebe, ktorá stojí za týmto produktom, tak dneska dokážeme osloviť úplne kohokoľvek s touto technológiou. Pretože tento človek je v tejto sfére naozaj veľmi vážený. Jeden z dvoch najlepších na svete. Takže z hľadiska konkurencie bezkonkurenčná technológia. 20% úspora po použití tohto produktu, 90% zníženie emisí z každého spaľovacieho motora na svete. Či je to motorka, či je to naftový, benzínový motor, auta, lietadla, lode, kosačky, motorové pily, všetky stroje, ktoré spaľujú fosílne paliva, naftu a benzín, tak tam vieme tento produkt použiť. Môžete si spraviť vo svojom vozidle aj tzv. Test katalýzy. Predtým, ako budete používať túto technológiu, tak si jednoduchým spôsobom vytrete výfuk vášho auta. Uvidíte, že ten prst bude jasne čierny. A to je ten výsledok toho nekvalitného spaľovania. Po použití tohto produktu si môžete taktiež urobiť tento test. Keď už zaznamenáte samozrejme úsporu, už budete cítiť, že to auto ide inak, že to proste už začína fungovať, tak potom si taktiež vytrete ten výfuk prstom a ten prst bude jasne čistejší. A to je výsledok toho kvalitného čistého spaľovania, pretože vieme, že keď niečo čistejšie horí, tak je menej emisí, menej dymu, menej sadze. A toto robí práve táto technológia, zlepšuje horenie. Je to priamo katalizátor spaľovacej komore. A tento testík si myslím, že si vie úplne spraviť každý a je to naozaj zážitok, keď si to vytrete predtým a potom. Takže toľko to o nosnej technológii tohto celosvetového projektu a môžeme sa pozrieť na to, akým spôsobom tu pracujeme a akým spôsobom viete na tom profitovať. Každý partner spoločnosti FFI, ktorý sa zapojí do tohto projektu, získava svoj vlastný celosvetový internetový obchod s rôznymi najmodernejšími technológiami, aké sa vyvinuli. Tento produkt, o ktorom sme sa bavili, je nosný produkt tohto celého projektu. Takže toto je vlastne gro tohto biznisu. A systém, podľa ktorého ideme, je systém, ktorý je určený pre ľudí bez nejakých skúseností v takomto odvetví, v takomto podnikaní. Je to najmodernejší nástroj, aký kedy vznikol na budovanie takéhoto typu podnikania. Tento nástroj prišiel z Ruska, volá sa prav.tv. Je to jeden špeciálny program, ktorý vyvinul prvý briliant spoločnosti FFI, Oleg Permiakov, za rok a pol splnil túto pozíciu. Vďaka tomuto programu. Dneska má nejakých 50 000 členný tím a každého učí ísť podľa tohto systému, pretože vtedy zaručuje úspech. A tento systém urobí 90% práce za vás. Tých 10% je to, aby človek pozval človeka na takúto prezentáciu. Aby sa, dajme tomu, informoval o produkte, ktorý mu je veľkým prínosom z hľadiska úspory, aby sa informoval o príležitosti, ktorá je za tým. A to je celé. A tých 90% už ten program krok po kroku prevedie toho človeka takouto prezentáciou, rôznymi inými informáciami a všetky tieto detaily mu ten systém objasní. Tento program už sa prekladá do slovenského jazyka a čoskoro nabehneme aj my a postupne sa bude prekladať do rôznych svetových jazykov. Zatiaľ je to iba v ruštine. Ale tento systém v Rusku za rok a pol spôsobil doslova revolúciu. Tam ľudia, ktorí nemali predtým možno čo do úst, žili v maximálnej biede, tak sú dneska na úplne inom leveli života. Ľudia, ktorí toto pochopili, že vybudovať svoj biznis na základe takéhoto produktu je veľmi jednoduché. Produkt, ktorý dneska každý chce a každý potrebuje. Není to iba nejaký doplnok, nejaký doplnok výživy alebo nejaká kozmetika. Je to niečo, čo je dneska žiadané. A nemusíme sa s nikým naháňať. Nemáme konkurenciu, nemusíme sa s nikým bojovať, predbiehať.
A to je to krásne na tomto podnikaní. Taktiež nás firma dvakrát do roka odmenuje rôznymi špeciálnymi dovolenkami. Boli sme napríklad už v Las Vegas, boli sme na Cypre, boli sme v Montenegre v Čiernej Hore. Teraz sa chystá Karibik, konkrétne v máji. A v Dominikánskej republike sa to nachádza, hotel Rio Palace Bavaro, oblasť Punta Cana. Od 19. do 25. mája. Je to celosvetový meeting všetkých partnerov spoločnosti FFI, kde samozrejme nebudú chýbať ani majitelia spoločnosti a celý manažment vlastne firmy nás tam príde navštíviť. Dozvieme sa tam rôzne novinky a samozrejme celú dovolenku si tam človek môže užívať. A keď si zoberiete, že viete ísť na túto dovolenku úplne gratis, stačí, keď človek splní nejaké kvalifikačné podmienky, ktoré sú úplne jednoduché, s tým, čo tu máme, sú úplne jednoduché, tak ani neviete ako a ste splnili podmienku a môžete ísť gratis na túto dovolenku. Táto súťaž trvá do konca marca a bližšie informácie naozaj pýtajte od ľudí, ktorí vás tu dnes pozvali, lebo je toho kvanta, takže aj o tých podmienkach sa môžete informovať u nich, aby vám to všetko objasnili. Všetky peniaze, všetky provízie, ktoré tu na človek získava budovaním tohto biznisu, dostávame na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú získava každý člen spoločnosti FFI. A z tejto karty si viete vyberať svoje provízie z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. Je to celosvetový projekt so všetkým, čo k tomu patrí. Takže skutočne slobodné podnikanie bez nejakých hraníc, bez nejakých obmedzení. Máme stránku spoločnosti FFI preloženú do všetkých svetových jazykov. Máte známych niekde v Austrálii, niekde v Rusku, niekde na Novom Zélande, je to úplne jedno. Vrátane slovenského jazyka, sú tam všetky jazyky. Každý si vie prečítať tieto informácie vo svojom vlastnom jazyku. Takže keď sa rozhodnete ísť dneska budovať tento projekt hocikde, zoberte si svoju kartičku, ľudí budete informovať o tomto projekte, ľudia sa zapoja, vytvoria si svoj vlastný celosvetový internetový obchod a takto tu budujeme tento projekt. To je celá myšlienka, iba informujeme ľudí o novej technológii, ktorá bola vypustená z armády. A voľba je už ďalej na nich. My už dneska naozaj nikoho nepresviečame. Výsledky máme jasné. Každý to má možnosť vidieť na vlastné oči. A ten, kto to pochopí, tak to pochopí. Ten, kto nie, tak to pochopí neskôr. Pretože tak, ako máme dneska všetci mobily, tak bude celý svet jazdiť na MPG technológii. Len preto treba byť vizionár a skutočne sa vžiť do toho projektu. A to najkrajšie, čo tu máme, je, že človek tu nemusí pracovať na princípe nejakých pokynov, nejakých príkazov, nejakých rozkazov. Každý si zvolí svoje tempo, podľa ktorého chce ísť. Niekto si chce vybudovať veľký príjem za 2 mesiace, za 3 mesiace, niekto za pol roka, niekto za rok. Ale furt je to iba na vás. Nemusí tu človek spĺňať nejaké podmienky alebo niečo. Tí ľudia, ktorí sú nad vami, tak vám iba radia, ako vybudovať tento obchod. Neberte to ako rozkaz alebo príkaz, tu na nikto nemá šéfa. Možno pre niekoho to je horšie, pretože niekedy by som bola ja rád, kebyže ma niekto riadne kope, ale v podstate, keď si tak človek uvedomí, je to aj krásne. Keď sa necítite, tak si môžete oddychnúť, prečítať nejakú knihu, a keď sa cítite, tak môžete ísť a budovať tento obchod. V slajde vidíte ľudí, našich ruských kolegov, kde im spoločnosť FFI v novembri zriadila školiace biznis centrum. Spomínal som, že títo ľudia tam spôsobili revolúciu v tomto podnikaní. Miliónové obraty mesačne. A na základe toho ich firma podporila a zriadila im tam toto školiace biznis centrum. Mali tam otvárací ceremoniál, kde boli skutočne stovky, tisícky ľudí na tomto podujatí. A toto tam spôsobilo opäť veľké momentum. Tam už sa masa ľudí zapája do tohto projektu. Pretože pochopili, čo máme v rukách. Pochopili túto príležitosť a pochopili, že si môžu zmeniť život. A tam si naozaj ľudia menia životy veľmi často, pretože už je tam tak obrovský tím ľudí, že
už ovplyvňujú skutočne tú masu ľudí. Majú tam mnoho výsledkov, už tam jazdí mnoho aut, oblepených nálepkami FFI, taxíky, autoškoly. Tam už to skutočne naberá tie obrátky a presne takúto akciu už chystáme tento rok aj na Slovensku. Pretože aj náš tým sa zväčšuje, už nás je dosť ľudí. Ľudia sa taktiež dennodenne pridávajú do tohto projektu, pretože keď si uvedomíte, kde je lepšie byť. Stretávame ľudí, ktorí nám hovoria, no vieš čo, dám si to do paliva, alebo pozriem sa bližšie na tú príležitosť, keď to uvidím v televízii, keď to uvidím na billboardoch, keď to uvidím v novinách, keď mi o tom povedia známi, tak vtedy sa zapojím aj ja. Ale čo je lepšie? Byť na začiatku tohto celosvetového projektu? Keď to ešte nikto nepozná, je to síce ťažšie, sú tam nejaké prekážky, ľudia sú dneska skeptickí voči takýmto veciam, ale keď to človek prekoná, tak tá odmena bude ťažko vyjadriteľná slovami. Nežto keď sa človek zapojí, už keď to bude všade, tak aký to má význam? Byť na tom chvoste. Myslím si, že žiadny. Preto keď to ľudia pochopia teraz, tak verte mi, že ten život sa dostane na úplne iný level. Takže spôsob, akým sa môžete aj vy zapojiť do tohto projektu, všetky tie veci, ktoré to obnáša, aby ste sa dozvedeli tie detaily, či už o tom, ako môžete zarábať, ako môžete profitovať vďaka tejto technológii. Není to o predaji, to sa nebojte, ľudia dneska neradi predávajú a je to už taký nemoderný spôsob budovania biznisu. Máme to na to skutočne úplne iný nástroj, podľa ktorého vie ísť každý. A tieto informácie vám teraz podá moja kolegyňa Gabika Bombová, ktorá už sa 5 rokov venuje naplno tomuto projektu, ktorá dosiahla pozíciu Perla a je to najvyššia dosiahnutá pozícia v Európe. A práve zo Slovenska, to je úžasné. A tento človek zapojil aj mňa pred 3 rokmi, radil mi, ako mám budovať tento obchod a výsledkom toho všetkého bolo, že táto žena aj mne pomohla zmeniť si život. Takže skutočne sa ju oplatí počúvať, pretože vie, o čom hovorí. Takže ja vás teraz presmerujem do ďalšej miestnosti, kde sa dozviete všetky tie potrebné detaily, tie náležitosti, aby ste vedeli, ako sa môžete aj vy stať našim partnerom. Takže ja sa s vami lúčim a prajem príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne. Dobrý večer vám všetkým prajem. Skúste mi napísať, ako ma počujete. Výborne, výborne. Takže ešte raz, dobrý večer vám prajem. Všetkých vás srdečne vítam na tréningu, ako zarobiť $1000 v prvom mesiaci a samozrejme potom stále viac a viac. Ale v úvode mi dovolte, aby som pogratulovala a privítala všetkých nových obchodných partnerov, takže vítajte v rodine FFI. A skôr ako sa budeme venovať danej téme, tak vám pustím jedno veľmi zaujímavé video. Marek Michalák v tom predchádzajúcom vstupe spomínal našich susedov na Ukrajine a v Rusku, čo sa tam vlastne udialo. Otvorilo sa tam v Moskve jedno veľké podnikateľské školiace centrum. A ja vám pustím jedno video, aby ste to videli naozaj naživo. Prečo vám to video chcem pustiť? Chcem, aby ste si naozaj všimli tých šťastných ľudí, o ktorých Marek rozprával. A hlavne všimajte si ich tváre, ich oči, pretože sú to ľudia, ktorí naozaj zarábali pred krátkým časom, pred rokom a pol, $200–250 a dnes zarábajú niekoľkonásobne, niekoľko 10 000 dolárov. A prečo je to video také zaujímavé? Pretože tí ľudia, ktorých tam uvidíte, pochopili tú jedinečnú príležitosť a hlavne v dnešnej dobe, v dnešnej recesii, keď podnikatelia krachujú, zamestnanci prichádzajú o zamestnania, ľudia žijú v neistote, spoločnosť FFI nám dala do rúk jednu úžasnú príležitosť, ako si každý vie zmeniť svoj život. Je to podnikateľská príležitosť. Takže skúste sa na to video pozrieť a potom budeme pokračovať ďalej v tej našej danej téme. Takže nech sa páči, pozrite si video.
We will become the biggest, most successful company in all of Europe. И я обещаю, что мы станем самой крупной и самой успешной компанией в Европе. Продукт работает. MPG работает. Продукт делает свое дело. Только по этой причине мы с вами обречены на невиданный успех. И я вам говорю всем, мы разбогатеем сразу. You can do anything you want in this business. Вы практически можете все делать в этом бизнесе. FFI, bravo! The mountain top, walk on water. I got power, feel so royal. 1 second, I'ma strike for you. I'm in platinum, no more for you. Got adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. With a mix, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. Control that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles gonna come to pitches now. Straight game day, it's game day. See me running through the crowd, feeling melee. No trick plays, I'm Bill Gates. They're the genius, I understand me. У вас есть хорошие команды, у вас есть система обучения, у вас есть мультимиллионная компания, которая стоит за вашей спиной. Берите, используйте и преуспейте. Поднимите свой уровень до величайшего. Я вижу ориентир, я верю, FFI спасет этот мир. I gotta love the life that we live in. I get a good feeling, yeah. Я желаю вам всем удачи. Нас ждут большие, грандиозные победы впереди. Тот, кто хочет преуспеть и разбогатеть, цепляйся в FFI и вперед. Как я уже сказал, гонка началась! Skúste mi napísať, či ma počujete. Skúste mi napísať, či ma počujete, lebo niečo sa mi stalo s technikou. Dobre, takže môžeme pokračovať. Takže úžasné je to video. Prečo som chcela, aby ste videli to video? Z jednoduchého dôvodu, pretože takáto udalosť čaká aj nás na Slovensku. V Poľsku, v Čechách, v Maďarsku, v Rumunsku, proste v rámci celého sveta, pretože spoločnosť FFI sa rozhodla, že takéto podnikateľské školiace centra otvorí po celom svete. A keď ste počuli na záver Olega Permiakova, ktorý je prvým briliantom spoločnosti FFI, je zhruba 2 roky v tomto biznise,
povedal jednu úžasnú vetu v preklade. Náňačka sa začala. Neviem, čo si vy predstavujete pod tou náňačkou, ale my vieme, že rozbiehame jeden úžasný celosvetový projekt. A takisto ste mali možnosť si vypočuť viceprezidenta spoločnosti FFI, ktorý povedal, že spoločnosť FFI bude najväčšou spoločnosťou, MLM spoločnosťou v Európe. A my to dnes vieme. Takže poďme sa už pozrieť na to, ako viete zarobiť za prvý mesiac $1000 a potom samozrejme viac a viac. Takže čo je základom úspechu? A budeme sa dnes, keď dovolíte, baviť o podnikaní. Základom úspechu každého podnikateľa je samozrejme viera v seba. Veriť, že chcem uspieť v podnikaní, že chcem, aby sa mi darilo a samozrejme veriť aj v produkty, s ktorými podnikáme. Ale to sú také dôležité veci, ktoré sa týkajú nás sami, ale máme tu jednu veľmi veľkú výhodu, že spoločnosť FFI stojí za nami, za podnikateľmi a táto spoločnosť nás vypláca, dáva nám produkty a proste je to multimiliónová spoločnosť, s ktorou vieme naozaj zarábať peniaze, aké chceme v podnikaní. Takže úplne na začiatku, ako sa viete, alebo ako sa vaši známi vedia zapojiť do spoločnosti FFI. My hľadáme obchodných partnerov a každý obchodný partner potrebuje si zakúpiť starter kit alebo franchízu FFI za 23 €. Lenže v tých 23 € máte len svoju internetovú stránku alebo svoj obchod. Pokiaľ chcete začať podnikať so spoločnosťou FFI, je samozrejme dôležité sa kvalifikovať a kúpiť si niektorý zo štartovacích balíkov. Budeme hovoriť dnes o tých podnikateľských balíkoch a to sú hlavne goldové balíky a platinové balíky, pretože ich máme viacej. Keď to porovnáme s klasickým podnikaním, pokiaľ by ste chceli klasicky podnikať, povedzme, chceli by ste si otvoriť nejaký kamenný obchod, tak samozrejme museli by ste do tohto obchodu dať nejaký tovar, aby ste mohli prosperovať. A tu je to isté, len my máme internetový obchod. My pracujeme s produktmi, naši klienti si vedia nakupovať v našich internetových obchodoch, ale pokiaľ my chceme naozaj začať kvalitne podnikať, tak sa musíme kvalifikovať a mali by sme dať do tohto podnikania určitú investíciu a to je presne tá investícia do seba, do tých balíkov, pretože nakupujeme produkty pre seba. Ale aby ste naozaj vedeli, čo sa týka balíkov, aké máme možnosti v spoločnosti FFI, máme ešte aj iné registračné balíky, ale tieto, ktoré vám teraz predstavím, tieto balíky ponúkame, alebo tieto balíky si berú takíto obchodní partneri, ktorí si chcú len nakupovať v svojom obchode lacnejšie a takýmto balíkom je prémiový balík, kde každý jeden sponzor dostáva za novootvorený obchod s prémiovým balíkom $25, to je z objemu tohto balíka. Ďalším balíkom, takým štartovacím, je silver balík. Každý sponzor dostáva za otvorenie takéhoto silver balíku alebo obchodu $50. No a poďme sa pozrieť na tie nami spomínané podnikateľské balíky, to je goldový a platinový balík. Goldový balík má jednu veľkú výhodu tu, že máte tam širokú škálu produktov za zvýhodnené ceny. Každý jeden sponzor, ktorý otvorí pre svojho obchodného partnera obchod s goldovým balíkom, dostáva od spoločnosti z objemu, z obratu tohto balíka jednorazovú odmenu, štartovací bonus $100. No a platinový balík, to je úplná novinka od januára, kde máte najväčšiu škálu produktov za zvýhodnené ceny a každý jeden sponzor za otvorenie z takého obchodu s platinovým balíkom dostáva $125 z tohto objemu tohto balíka.
Prečo hovorím o goldovom a platinovom balíku? Pretože som spomínala, že sa budeme baviť o podnikaní a tieto balíky sú najvýhodnejšie a k tomu sa vlastne ešte dostaneme. Toto je vlastne aj prvý tým príjmu, čo som spomínala, 25, 50, 100 a $125. No ale ako sa vlastne buduje sieť samospotrebiteľov, pretože my tvoríme sieť samospotrebiteľov v rámci celého sveta. Tak ako sa vlastne táto sieť buduje? Vy, pokiaľ ste si otvorili svoj vlastný obchod, zobrali ste si, predpokladáme, niektorý z tých podnikateľských balíkov, tak vlastne budujete štruktúru obchodov po celom svete. V svojom obchode tvoríte dva týmy, ľavý tým a pravý tým. Pokiaľ niektorý z vašich známych sa stane vašim obchodným partnerom a vy mu otvoríte obchod na ľavej strane vo vašej štruktúre, pokiaľ niektorý z vašich známych obchodný partner, lebo je to váš obchodný partner, vy mu otvoríte, alebo on si otvorí obchod na pravej strane vo vašej štruktúre, ste splnili podmienku na vyplácanie provízií z obratov, ktoré sa udejú na ľavej a pravej strane. Zo všetkých otvorených obchodov na ľavej a pravej strane. Takže poďme ďalej, ako to pokračuje. Povedzme, že sponzor otvorí obchod pre svojho obchodného partnera na ľavej strane v svojej štruktúre. Ten dotyčný obchodný partner má obchod vo vašej štruktúre. Povedzme, v tomto prípade je to obchodný partner, ktorý sa môže volať Jana, otvorí obchod ďalšiemu svojmu partnerovi, keď mu otvorí na pravej strane, tak aj ten dotyčný obchodný partner je vo vašej štruktúre. Pokiaľ vy umožníte niekomu zo svojich známych obchodných partnerov otvoriť obchod, otvoríte ho na pravej strane, je vo vašej štruktúre. A tak ďalej by sme mohli pokračovať. Povedzme, ďalší obchodný partner od vašho sponzora môže byť v Maďarsku, alebo v Rumunsku, v Poľsku, na Ukrajine, to je úplne jedno. Takýmto spôsobom sa buduje sieť samospotrebiteľov, takýmto spôsobom sa otvárajú samostatné internetové obchody a každý z tých obchodných partnerov má svoj vlastný obchod. On profituje zo svojho vlastného obchodu a zo štruktúry, ktorú má pod sebou na ľavej a pravej strane. Takže poďme sa teraz pozrieť na výplatu podielov z obratu, pretože toto je zaujímavé a myslím si, že to vás bude zaujímať, ako dokážete zarábať peniaze. Vy máte svoj obchod a poďme postupne pridávať alebo otvárať ďalšie obchody. A povedzme, že máte obchodného partnera, ktorému ste otvorili obchod na ľavej strane. Ten si zobral podnikateľský balík, povedzme goldový alebo platinový, ktorého bodová hodnota je 300 bodov, je to obrat. Prečo hovorím v bodoch? Pretože obchody sa otvárajú v rámci celého sveta a všade je iná mena. U nás sú eurá, Maďarsku forinty, v Amerike doláre a pretože tieto obchody sa otvárajú v rámci celého sveta, tak pracujeme s bodovými hodnotami, ale to sú vlastne obraty. Takže poďme ďalej. Pokiaľ na pravej strane ste otvorili obchod pre svojho partnera a zobral si takisto z tých podnikateľských balíkov, ten obrat 300 bodov sa automaticky naratáva aj vám. Spomínala som v predchádzajúcom slajde, že všetky obraty, ktoré sa utvoria na ľavej a pravej strane vo vašej štruktúre, všetky tie obraty sa naratávajú a premieňajú sa na doláre. Takže poďme ďalej. Sponzor otvoril obchod pre svojho obchodného partnera na ľavej strane. Tento obchodný partner si zobral niektorý z tých podnikateľských balíkov. 300-bodový obrat sa naratáva aj Petrovi, aj vám. V tomto momente máte na ľavej strane 600 bodov, na pravej strane 300 bodov. Čo urobí spoločnosť? Spoločnosť vám premení tieto obraty na peniaze, takže v tomto momente do vašej peňaženky, do vášho obchodu vám spoločnosť pripíše $50, ale za určitých podmienok a tie podmienky sú, že každý mesiac robíme
Vaše vlastné obraty 50 bodové. Čo to znamená vlastné obraty? Každý z nás si nakupuje v svojom obchode to, čo potrebuje. Ja zvyknem hovorievať, že som si zmenila spôsob nakupovania. Všetko to, čo potrebujem, povedzme do domácnosti, na čistenie domácnosti, si nakupujem v svojom obchode. Predtým som to nakupovala niekde inde, teraz nakupujem v svojom obchode. Každý mesiac urobím 50-bodový obrat, vlastný obrat, ale samozrejme môžete urobiť aj väčší obrat. V tejto sieti samospotrebiteľov skôr či neskôr budete mať aj veľké spoločnosti. Budú tam majitelia kamionov alebo majitelia veľkých prepravných spoločností a tí samozrejme nakupujú vo veľkom, takže tie obraty budú aj väčšie. Takže poďme sa pozrieť, z čoho sa vlastne naratávajú tie obraty, z ktorých ste vlastne vyplácaní, lebo sa vám premieňajú na tie binárne cykly. Takže zo všetkých následných nákupov, čo som spomínala, každý ten jeden samostatný objekt, ten samostatný obchod robí obraty. Tie sa vám automaticky narátávajú z nekonečných úrovní. Zo všetkých nákupov klientov, pretože vo vašom obchode si môžu nakupovať aj firmy, aj ľudia, ktorí nechcú mať svoj vlastný internetový obchod. No a samozrejme zo všetkých registračných nákupov, pretože to sú obraty, ktoré tieto obchody robia spoločnosti. No a samozrejme zo všetkých trhov, do ktorých sa vaša sieť rozrastie. Možno máte známych v zahraničí. Ani nemusíte mať, pretože takto funguje. Sieť samospotrebiteľov funguje na tomto princípe. Priateľ povie priateľovi, alebo pošli to ďalej, túto informáciu. Koho táto informácia natkne, pochopí, že toto je novodobé podnikanie, otvorí si svoj vlastný obchod a posunie túto informáciu ďalej. A takýmto spôsobom začnete mať v tej sieti na ľavej a pravej strane desiatky, stovky, tisíce obchodov po celom svete. A tak vlastne vám začnú vznikať alebo prebiehať tie binárne cykly, čo sú reziduálne príjmy pre vás a samozrejme aj pre vaše deti, pretože vy máte obchod, vy ste podnikateľ, máte svoj obchod, ktorý je dedičný. A čím budete mať väčšiu štruktúru obchodov na ľavej a pravej strane, tým viac a viac cyklov vám denne prejde. Skúste si prerátať, keby vám denne prešiel len jeden takýto binárny cyklus, $50. Koľko by ste zarobili za mesiac? Ale verte mi, že skôr či neskôr tých cyklov bude oveľa, oveľa viac. Tak si urobte takú nejakú schému a pozrite sa na to naozaj podnikateľskými očami, či sa oplatí podnikať. Ja vám hovorím, že určite sa oplatí, pretože toto je novodobé podnikanie, ktoré prináša ľuďom šťastie. No a poďme sa pozrieť na taký príklad, ako to prebieha, aby ste to lepšie pochopili, tie binárne cykly, ako prebiehajú. To je hlavne pre tých, ktorí ste tu prvýkrát. Vy máte svoj vlastný obchod, v svojom obchode tvoríte dva týmy, ľavý tým a pravý tým. Dvaja vaši známi, dvaja vaši obchodní partneri si otvorili obchod, jeden na ľavej strane, druhý na pravej strane, zarobili ste štartovací bonus z toho objemu, z toho podnikateľského balíka, na ľavej strane $100, na pravej strane $100, $200. Povedzme, že ďalší váš známy sa stane vašim obchodným partnerom. Otvorili ste mu obchod na ľavej strane, urobil obrat 300 bodový, takže tých 300 bodov sa vám automaticky naráta. Tak ako sa vám narátali tie body, tie obraty z tých prvých dvoch obchodných partnerov, tak sa vám narátal ten 300 bodový obrat aj z toho tretieho obchodného partnera. Čo sa stane? Spoločnosť vám 300 a 600 bodov premení na $50, takže vám prejde binárny cyklus. Ešte si v podstate ani nič neurobili, ste si len otvorili svoj vlastný obchod, posunuli ste tú informáciu zopár vašim známym, traja sa stali vaši obchodní partneri a vy ste už zarobili $350. Keď si prerátate tých $350, ja neviem v rýchlosti, koľko je to eur, ale ja si myslím, že za takýto plat väčšina ľudí chodí polovičku mesiaca do zamestnania. A tu môžete mať $350 za hodinu, za deň, za 2 dní. Naozaj je to len a len na vás. Poďme sa pozrieť na
Ďalší príklad, povedzme dvaja obchodní partneri, vaši známi, jeden na ľavej strane, druhý na pravej strane, 300-bodový obrat sa narátal vám, zarobili ste $100 a $100, dokopy $200, ale povedzme, že ten váš prvý obchodný partner otvoril obchod a už on má svojho obchodného partnera, ktorému otvoril obchod v jeho štruktúre na ľavej strane, urobil obrat 300 bodov, 300 bodov sa automaticky narátava aj vám. Čo to znamená? Máte na pravej strane 600 bodov, na ľavej 300, spoločnosť vám premení tieto obraty na $50. Poďme ďalej. Povedzme, ten prvý váš obchodný partner otvoril obchod a má ďalšieho svojho obchodného partnera, ktorý urobil 300-bodový obrat. 300-bodový obrat sa narátáva aj vám. Na druhej, na ľavej strane, povedzme vy alebo váš obchodný partner otvoril obchod pre svojho obchodného partnera. 300-bodový obrat sa automaticky na ľavej strane narátáva vám. Povedzme jednotka na ľavej strane, váš obchodný partner otvoril obchod, on má ďalšieho svojho obchodného partnera, ten urobil 300-bodový obrat, pretože si zobral ten podnikateľský balík. Na ľavej strane máte 600 bodov, na pravej strane 300 bodov. Spoločnosť čo urobí? Premení vám tieto body na doláre, máte ďalších $50. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej. To je taká ukážka, aby ste pochopili, ako sa tie obraty naratávajú a ako vám spoločnosť premieňa tieto body, tieto obraty na doláre. No a poďme k tretiemu typu príjmov, pretože to, čo sme teraz hovorili, to bol vlastne druhý typ príjmu. To sú tie binárne cykly. A toto je vlastne také gro tohto obchodu. Vy ste ukázali, alebo ste posunuli túto príležitosť zo pár vašim známym, 2, 3, 5, 10, záleží na vás, koľkým posuniete túto informáciu, si otvorili svoj vlastný obchod a tak ďalej si otvárajú obchody ľudia po celom svete, robia obraty sa premieňajú na doláre a vy zarábate z binárnych cyklov. No poďme sa pozrieť na tretí typ príjmu a to je veľmi zaujímavé, pretože tento tretí typ príjmu to sú matching bonusy alebo pasívne príjmy. Takže poďme sa na to pozrieť. Ja vám to rozkliknem, pretože toto je taká kariéra, také pozície, kde máte ešte ďalšie príjmy navyše. Povedzme pozícia Silver, Gold, Platinum, Perla, Zafír, Briliant, dvojnásobný Briliant. Dnes nebudeme hovoriť o tých vyšších pozíciách, budeme sa venovať Silver, Gold, Platina. Takže keď postupne 6 vaši známi si otvoria svoj vlastný obchod, sú to vaši obchodní partneri a začnú profitovať, začnú zarábať v svojom obchode, vy máte nárok na 20% z príjmov z binárnych cyklov. Čo to znamená? Povedzme, jeden váš obchodný partner zarobí za mesiac $1000 a vy máte nárok na 20% z príjmov z týchto binárnych cyklov. Povedzme, goldová pozícia, a to je tá výhoda, keď ste si zobrali goldový balík, od prvého dňa máte nárok na všetky tie výhody. Čo to znamená? Pokiaľ niektorý z vašich známych zaregistruje alebo otvorí obchod niekomu zo svojich známych, má svojho obchodného partnera a ten obchodný partner začne zarábať peniaze, to je vaša druhá línia, vy máte nárok pri goldovej pozícii na 20% z príjmov z binárneho cyklu aj z druhej úrovne. No a pokiaľ ste na platinovej pozícii, od prvého dňa máte nárok na 10% z príjmov z obchodov, ktoré sú vo vašej tretej línii. Sú to obchody, ktoré vy vôbec nemusíte poznať, alebo obchodní partneri, ktorí vy vôbec nemusíte poznať. Môžu to byť obchody, jak som spomínala, v Maďarsku, v Amerike. Oni zarobia svoje peniaze a vy máte nárok na 10%. Ďalšie pozície Perla, Zafír, Diamant, o tom dnes nebudeme rozprávať, pretože toto je téma iného školenia, takže týmto sa teraz nebudeme zaoberať. Skôr sa vrátime ku pozícii Gold a Platina, ale z
Spomeniem len tak okrajovo, že pri tých ďalších pozíciách máte nárok na ďalšie 2% do 7. úrovne. No a poďme sa vrátiť k tomu goldovému a platinovému podnikateľskému balíku. Aký je rozdiel medzi goldovým a platinovým podnikateľským balíkom? Pokiaľ si niekto z vašich známych vezme goldový balík, nasledujúci mesiac, to znamená vo februári, je povinný robiť ten 50-bodový mesačný nákup. Prečo? Pretože keď neurobí ten 50-bodový kvalifikačný nákup, všetky tie obraty obchádzajú a vlastne prichádza o peniaze. Platinový balík má výhodu tu, že vy vlastne ste si, alebo vaši známi, si predkúpili v tomto balíku nákupy už dopredu. To znamená, že majú predkúpené nákupy na 5 mesiacov dopredu. Oni sa venujú pol roka čiste biznisu, zarábaniu peňazí, otváraniu obchodov, prechádzajú im magic bonusy, prechádzajú im binárne cykly a prechádzajú im takisto aj tie štartovacie bonusy, takže nemusia sa venovať nákupu, ale len čiste podnikaniu. Ale samozrejme, pokiaľ potrebujú, tak si môžu nakúpiť kedykoľvek, pretože to je obchod a každý z nás si môže nakúpať v tomto obchode kedykoľvek a koľko a čo chce. Takže toto je veľmi dôležité pri tých goldových a platinových balíkoch, aby ste vedeli, aké sú výhody a aké sú rozdiely. Najvýhodnejší samozrejme, a my sme veľmi radi, my sme šťastní, že spoločnosť nám umožnila a dala nám tie platinové balíky, pretože tam sú len a len výhody, čo sa týka produktov a samozrejme aj čo sa týka toho zarábania od prvého dňa. No a keď si pozrieme, ako môžete zarobiť prvý mesiac $1000, pretože dnešnou témou je ako zarobiť $1000 za prvý mesiac, tak skúsme sa na to pozrieť, akým spôsobom sa dajú zarobiť tie peniaze. Vy máte svoj vlastný obchod a dvaja vaši známi obchodní partneri si otvorili svoj obchod, zarobili ste $200, povedzme tretí obchodný partner si otvoril obchod, máte 3 priamých obchodných partnerov, zarobili ste $300, prešlo vám niekoľko cyklov, v tomto prípade vám prešli 2 cykly, zarobili ste $100, no a máte ten podnikateľský balík, goldový alebo platinový, kde máte produkty za zvýhodnené ceny, čo znamená, že môžete použiť z tohto balíka a pokiaľ niekto z vašich známych chce i hneď vyskúšať niektorú z tých technológií, povedzme tekutý boost, ktorý je veľmi žiadaný v dnešnej dobe, keď je zima, pretože má to veľké výhody pri štartovaní a tak ďalej, ale o produktoch teraz nebudem hovoriť, to je ďalší tréning. Takže keď použijete niektoré produkty a vaši známi si budú pýtať, môžete z toho balíka samozrejme predať a minimálne zarobíte $600. Ale pozor, aby ste si nemysleli, že my hľadáme dealerov, že chceme, aby ste predávali produkty, to v žiadnom prípade nie, pretože my sme sieť samospotrebiteľov. My tie produkty používame a my len posúvame informácie. Ale je takáto možnosť využiť tie podnikateľské balíky aj na takéto možnosti, pretože pokiaľ niektorý z vašich známych by si objednal nejaký produkt vo vašom obchode, musel by čakať 3-4 dní na kuriéra, kým mu donesie produkt a tak ho má za malú obchodnú cenu priamo od vás z ruky. Ďalší príklad, povedzme 4 vaši známi si otvoria obchod, máte 4 priamych partnerov obchodných, zarobíte $400 z toho štartovacieho bonusu. Prejde vám niekoľko cyklov, 4, zarobili ste $200, no a zase keď použijete ten podnikateľský balík, tak ste zarobili okolo $600. Môžem vám povedať ďalšie príklady, povedzme, že rýchle posuniete tú informáciu medzi veľa vašich známych, ako sa hovorí, pošlete to ďalej, 10 vaši známi si otvoria obchod, budete mať 10 obchodných partnerov a zarobili ste $1000 zo štartovacieho bonusu. Takže je veľmi veľa príkladov, ako sa dá zarobiť za prvý mesiac $1000, pokiaľ to vezmete naozaj vážne od prvej chvíle.
Keď to vezmete podnikateľsky od prvej chvíle, viete naozaj zarábať, za prvý týždeň viete zarobiť aj $500, pretože toto sa teraz bežne stáva. Tento obchod napreduje milovými krokmi dopredu. A prečo máte alebo vidíte rýchly štart? Prečo budem hovoriť teraz o rýchlom štarte? No z jednoduchého dôvodu, pretože štart v FFI je len jeden. A ten štart je dôležité, aby ste urobili ten správny štart. My sa snažíme vás správne nasmerovať, máme už nejaké skúsenosti, máme systém, vieme ako pracovať, tak preto je ten štart veľmi dôležitý a keď si to zhrnieme, máme jednu úžasnú, výnimočnú príležitosť. Takáto príležitosť nechodí dňa, alebo neprechádza dennodenne okolo vás. Videli ste, čo sa stalo na ruskom-ukrajinskom trhu. Ľudia, ktorí zarábali $200-250, dnes zarábajú $20,000, $30,000, $50,000, $100,000 mesačne. Viete, akú sme dostali šancu do rúk od spoločnosti FFI? Je jeden fantastický biznis. Len ho zobrať do svojich rúk, zobrať ho vážne ako podnikanie a každý si dokáže zmeniť život. Ľudia sa nebudú musieť báť o svoje zamestnania, pretože máme jeden celosvetový obchod internetový. A každý z nás si zvolí to tempo, ako Marek hovoril. Niekto chce rýchlejšie zarábať peniaze, niekto chce pomalšie zarábať peniaze. Je naozaj na každom z nás. Peniaze sú tu. FFI je zlatá baňa. Kto koľko chce, si môže toho zlata z FFI zobrať. Hovorím to obrazne v úvodzovkách zlata, v dolároch, lebo spoločnosť nás platí v dolároch. Oleg Permiakov zvykne hovoriť, že našli sme zlatú žilu. Áno, našli sme zlatú žilu. A kto chce ťažiť to zlato, tak bude ťažiť zlato. Len naozaj je potrebné mať veľa informácií a zobrať to od prvého dňa vážne. No a zase tam vidíte platinový balík. Prečo hovoríme o tom platinovom balíku? No samozrejme kvôli tomu, lebo je to novinka a je to pre podnikanie najvýhodnejší balík. Pokiaľ by som porovnala ceny alebo spomeniem ceny tých podnikateľských goldových balíkov, pohybujú sa od 520 do 950 eur. Ale pozor, toto je investícia do vás. Neviem si v súčasnosti predstaviť také klasické podnikanie a začať klasické podnikanie s $1,000 alebo s 1,000 eurami. Neviem si to naozaj predstaviť. A tu nejdete do žiadneho rizika, pretože v tých podnikateľských balíkoch máte produkty, ktoré používate a pokiaľ sa rozhodnete o mesiac, že nechcete budovať sieť alebo nechcete podnikať, nič sa nedeje. Používate produkty, za ktoré ste zaplatili a obchod môžete hocikedy využívať v budúcnosti. A možno teraz uvažujete, skadiaľ zobrať $1,000 za štartovací balík. No asi skadiaľ. Pokiaľ by ste chceli klasicky podnikať, alebo vaši známi, pokiaľ by chceli klasicky podnikať a nemajú peniaze, čo by urobili? Išli by do banky a zobrali by nejaký úver. A čo si myslíte, ako začali tí naši priatelia na Ukrajine v Rusku podnikať? Veď tam boli ľudia, ktorí zarábali $200-250. No jednoducho chodili a požičiavali si tie peniaze. Pretože vedeli, že v prvom mesiaci zarobia peniaze, vrátia ich a potom budú len a len zarábať. Takže skúste sa na to pozerať naozaj ako na podnikanie, neľutujte tú investíciu, rozprávajte aj s vašimi známymi, keď im dáte túto príležitosť, pretože my ponúkame ľuďom na tacke miliónový obchod. A majte k tomu taký postoj, lebo je to naozaj tak. Takže to rozhodnutie je naozaj na vás. Využite túto šancu. Stretávajte sa s vašimi sponzormi, aby vám vysvetlili veci, ktoré možno ešte nie sú vám jasné, aby vám pomohli rozbehnúť váš biznis a každopádne to rozhodnutie by malo byť také, aby vám doneslo to, po čom túžite. Máme jeden obchod, máme jednu úžasnú spoločnosť, takže len ju chytiť do rúk, začať pracovať a začať zarábať. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, za to, že ste ma počúvali
a niekedy na budúce